Dobre. Môže byť. Tam je aj secret room, takže pohoda. Budú gulomety a tak. No to neviem, čo tam bude. Možno AVEPko. Možno. Asi nebudeme sami. Či? Uvidíme. Toto mesto poťahne ako vždy. A... asi som slepý, ale niekoho nevidím, okrem tých škvrn na monitore. Jeden týpek se mňu. Kde si? Aha, ty si tam. No, tak jeden tým. Jeden tým. Jeden to točí dole. Ja aj tam majú auto, kurvy, vyjebane. Aj... Tak počkaj, tu je motorka jebnutá. No akože je tu aj jíp. Jíp predo mnou. Mhm. No ale asi má odjebu, asi ma zrazia. Nedaj sa. Tak ostaň ešte vo vzduchu a dojdem po teba. Nedá sa mi zostať vo vzduchu. A už idú po mne. Fuck! Opatrne, lebo toto na tej vode nebrzdí. No. Počkaj, tak dáme tak ľavú časť. Oni už majú zbrane, tak musíme ísť preč. Ešte nezastavili. Nevadí, už majú aj tak. Vážem zastavili, what the fuck. Tak zastavíme my. Ja akurát tak si zastavil, že pri plote som, piči. Mám gulomet, takže to kým nabije, tak budú v inej mape. Ale už zastavili, ne? Aha. Dvojková predlba je u mňa. O, už idem po nich, more. Dobre, to nezdáš. Ak nejdem. Neviem, kde sú. Čo vestu mi treba? No, ešte ište. What the fuck, novú vesta? Tu? Taký nič? Není tu nič, pozor. Zastávali tu hneď? Hej, tu niekde za barákmi, nebudem ich hľadať medzi barákmi, už budú nalútení. No idem si ja povesť tu, lebo zdochnem na dva náboje. A to nechceme. Ja tiež nemám nič. Máš kompenzátor a... Poď, prečo mi to nezobralo ganu? Asi tu nie sú vesty, všetky vesty majú asi oni. Môže byť. Ja som našiel. Je to jedničková, SLR-ko pri mne.
Bolo by to mieridlo, aspoň nejaké šitné. To je pri mne štvorka. OK, aj dvojková lista. A štvorka. M-ku. Nie som moc stotržnený. Ah, dobre, tu je kar. Žáky, nič. Nemám žiadny u seba. No sé. Budú niekde kempiť. Až také kurvy sú to. Jak všetci v tejto hre, všetci len kempia. Kocorne ser ma teraz. Potom možno, ale teraz nie. Kompenzátor SMG, treba ti? Mhm. DMR-kový? Nie, mám už všetko. Už len týchto treba nájsť. Ach, rovný držák. Nikde nič, ty kokot. A počkaj, tu som ho videl. Medzi skladmi pobehovať. Na značke? Áno. A vidím. Nie, do piče, všetko som vedla skoro. Už ide kolega? Pri kontajneroch či ďalej? Niekde za šutrome. Z inej strany. Mám ho. Kolegu neviem trafiť. Ale auto tu počujem. Kolega je na aute. Presuje ho. Dobře. Čo nám priniesli? Nič také. Vyhodil som ti štepič, keď chceš. Baroných sedmičkových nábojov. Nejaké boosty sú dole. A to je SMR-kový, to mi nič. Dobre, no. Tu by to malo byť hotovo. Jop. Hop, nie toto. Keď to rýchlo preletím, či to nebude do umpy niečo. Nejaký nápoj. No, elektrika je už tu. Hej. Tu je kar zo skinom. To máš dosť. No, hej. Kde bol ten kokot s tým autom? To? Ten druhý, lebo oni neboli pri sebe. Ale že on až potom pribehol. Dobre. Here is K. Na hlavnej ceste. A môžeme ísť do piči. Sa nabustím.
Kde to môžeme zapichnúť? Skúsme tú naznačku cez most a doprava hore, do kopcov potom. Jo. Hej, ale skoro. To sa aj nedá ísť. Aha, dobre. Tunak to neodbáča. S tým autom do piče, tam nechce ísť. Rozjebaté. Ja už hodilo ďalšiu, kurve, on tam môžeme zrovna do piče ďalej vlastne. Zase na druhom ostrove. Netancuj do piči. Ajde. Nevidím tam nikoho. Bože, by kvalitne čukal. Asi do kopcov pome. Uehej! Zaraz zostalo auto stáť na kopci, bez brzdy. Pozrieme asi tuto tieto domy, že... Miau. Že by nám nešli od prdele, keby tam niekto bol. Nám? Prosím ťa. Ja viem, to sa nikdy nestáva, ale... Vieš, raz to musí prísť. Čak toto. Nevidím ništ. Looking za everything. Rovný držák. Trust ID, boosty. Osmička skópa, keby si chcel. Á, vyššie, zoberiem. Na kar sa ešte dá použiť. Na kar je dobré. Kosov, nie. Nemôžeš mi spadť na ruke. Ja s ňou hýbem. Ďakujem. No, poď dole. Jau, bitch. Nejaké boosty sú tu, tak sa boostnem. Boostni, boostni. Aj vedľa sú, ja sa idem boostnúť tam. Dobre. Každý má svoju boostáreň. Áno. Smerom, aha, tuto je drop kúsok. Tu sú na 175-ke vzadu. Aha, môžeme sa pozrieť na ten drop. Môžeme stať, ale tu z hora z kopca. Ďaleko. Aha, je kome.
Ale pukalo tam niečo v tom smere. Áno, áno, to bol ten týpek, čo som označil. Ale to je skoro až pri vode, takže to... To nám nemôže ubližiť nikdy. Nehrozí. Aha. Žiadna šanca. Plesk. No, odrob asi bude záujem, si myslím. Však ja ho nechcem. Ja len chcem zabiť niekoho, kto má o ňo záujem. Mre. Zabíme a potom ich... A potom, keď už bude čas, tak potom bude aj záujem, vieš. Aha. Dobre, dobre. Dám ešte búz na cestu. Už je to pred nami. More. Ale nevidím nikého. Vieš, to vieš. Zatiaľ. Zdanie môže klamať. To znamená, že všetci sú za nami. Pätnáctka scope, keby ti bolo málo hento. To ne. Uvidíš, že neviem, kde ty kokot. Kde je ten veľký? Tu je. Pozriem sem. Tu zatiaľ nevidím, ale to neznamená, že tu nejsú. Auge tam a trojkové veci. Na aug nemám veci do piče. Ver si helmu, ne? Veci máš? No. Počkajte, čo ja potrebujem. Si zoberiem. Nie, tam je taká fajná rúžová. Hej. Piče, škoda. Nemáš kompenzátora aj navyše? Ne. Tak potom je bym auk. I? Tu je MK14. Aj. Tak potom to si zoberiem na close, ale na to tiež nemám veci. To treba sedmičkové nápoje. Sú tam nejaké. Si sa prezliekol. Mhm. Aha, vtáčik. Nedá sa odjebať. Takže toto vyhodím. Idem ešte pozrieť toto, niektoré boli sedmičkové. Sú, ty kokot, až 90 jebe. Dobre. Prišlo čudné, že o toto nebol záujem. Ja si to nevidel, ale si myslím, že tu pôjdu z hora z tých skál, lebo však tam sú fúry, ne? Neviem. Dnes keby tu boli, tak už riešia asi ten drop, alebo ja neviem. Asi, hej, no. Títo je buď pod nami, no. Asi. Ide sem nejaký povoz, no. Ale prečo ide sem? Neviem, na kraj zóny možno. A tu je. Hej, tu za kameninu. Môžeme si... Ježi, ja hore do kopce. Môžeme strieľať, keď chceš. Ten je kurva low. Dorazil som. Hej, ten je za stromom. Hej, tomu stačí jeden hit. Ten sa si healy. Dole. Mhm. Healing. Ja, elektriko, ja aj mám. To mám trojka, to je nišť. Prečo to furt jebe zónu do piči? Volade, oh my god, do mestos. Tam, kde akurát koncujú. Počkaj, ho niečo ošklbem. Tu tam je nejaký compensator. Zrejú nejaký extra. A, to
musíme ísť, lebo už o chvíľu to pôjde ďaleko, to máme. Autom asi nechceme ísť už. Ne. Chceme nejaká motorka pod nami. Tam vidím smoky, hej. Aj auto je tu pri tých oných stanových oných. Tu dole. Jop, tuto isto budú nejakí kokoti a nás počuli, lebo túto pičovinu je počuť aj do inej mapy. No nič, poďme to nejako obehnúť. Tu sú aspoň šutre, ale len tam neviem, no. Dúfam, no, že zozadu nemali neprídu. Vidieť z týchto stanov. Zozadu už asi. Nie, akože vylúčiť sa to nedá. To je vôbec. Ale už to pôjde a sme ďaleko stále. Tak toto. Chcem niekde na otvorenom sa resovali v tom smouku. Nosí, nosí. Musíme zónu, to je priorita. Tak poďme asi viac doprava. Tam sa šutinguje v lade. Aha, tu je nejaký dom v zóne. Čo to ide? Jop. Bacha, odriete z tých skladov. Ja sem tam čekujem. Piče, to je zase zóna, ty kokot. Tieto domy sa mi nelúbia. Nie, ani mne. Ale musím ísť stále zónu, stále. Do piči, kurva, kedy do nej dojdeš. Ostaňme na tejto ľavej strane kopca, nech nás nevidia z domu. Pred nami, typek beží. Piče. Tu je, 170. Samozrejme, tam kopec, stromy, čoviny. Čo trafil mňa, keď ja ho nevidím? Tam. Dobre. Išiel za kopec. A dobre, to je zase niekto iný. To bude asi kolega. Nie, banda, že kurva. Ja si jednu jebnem. No dobre, oni o mne vedia, že som za týmto stromom obidva, takže ja keď sa vystrčím, som mŕtvý. Ne, no počkaj, skúsim to trochu pušnúť. Musím pomáli. Ešte druhý tam bude vede. Hej, len neviem kde. Za kopcom niekde. Fuck, to druhý tým. Healim. Do piči zo zóny, zo zóny. Jaj, nie, jedno HP. Ja neviem, odkiaľ ma jebe. 340. Aj do piče. Kurva. Mám sa skryť. A za chvíľu dojde tento od prdela. Počkaj, dám si ho. Som na ranu. Nemám už vestu. Aha. Jezus, to ide. Do zvodný chod, ty kokot. To prežil, hej? Dobre. Jaj, bože, toto je skutočné tie lagy niekedy. Strašne málo vydržia tie vesty, kurva. Tak sme skončili, tak...
Ako vždy, medzi dvoma. Reputation level. To je? Neviem. Fuj. No. Takže. Kam to bude? Do štúdia? Čo ja viem. Môžeme. Či mohlo to padať? My tam aj doleteli. Áno. Dobré ránko. Dobré, more. Kde si bol nejaký kamarát? Ukáž? 1, 2, 3, 4, piče. Dole motorka. Snáď ju nevideli. Čo? Že snáď ju nevideli. No neviem. Padá za tebou týpek. Nech ma nechá, more. To je druhý. Tu predo mnou padá týpek, toho by si mohol zraziť. Lebo ten ide k autu. No neviem, či tam stihnem dobehnúť, či doleteť, alebo do čo. Brm, brm. Mohol by si. Mohol, mohol. Rýchlo. Klasika? Oni to s tým nepohlo? A teraz on ide zraziť mňa. Netrafil ma. Bože, inak keď to auto odhodí ty koko na 500 km a teraz tk, milimetri. No, týpek hodil otočku, okej. No však kolegu nezobral. Ober, bager. Ej, keby to šlo.
Tam by nás nezabili. Ty si lyžicou pojebal. Nejdeš dobre. Zase ten kár do piči. No vidíš, ak sa nám darilo s ním, ne? Mhm. Secret key mám. No ti treba. Díky. Len si nepamätám, kde to tu bolo do piče. Ty hej? Ne. Piči. Mohol by si si. No ak pri štúdiu to je bolo. No je to niekde aj tu na... Tak je dobré. Len dovíde, víš ako. Dovíde. Doví. Dočkaj, vygooglíme. No zatiaľ máš čas, kým nás to netlačí. Kocúr, nechod sem, ďakujem. Takže vpravo dole to je, v nejakej zákrute pojebanej, čiže toť. Neberiem vestu. Neber. Kde sa zišiel na túto stranu, Kristu, šát? Musíme ísť spolu, čo by tu boli, víš ako? Mhm. Te zajebali a ja by som nestihol prísť. No tak to by si aj tak nestihol. Aha. To je taká klasika. Nehaď ma umrieť. Mhm. Tak ale vieš, nemôžem ťa resovať na otvorenom, kde je istá sprava. Nie, však. Pridáš sa? Mohol by si sa pridať. Čo keď tam budú zlí? Aj, tak dočkaj. Tu nebol nejaký povoz. Čo, niekde som videl povoz. Neviem, však máme tu motorku pojebanú. To je rýchle auto. Ok, tak chyba aj na značku. No, čo to sa... ...motať. Dokážeš to. Potom to by bolo v takejto riti sveta. No, pozeraj. Za chvíľu to ukáže ten Nick. No, kulomet. Jeden, druhý. Chceš sa vyskúšať šulty? Ne. Uber si ho. Nechcem to. Prečo? Bo to nechcem. Nevieš, čo je zlé. Ja s tým nevím. Na mieri ho vystrelíš. A možno to aj trafí. Ďakám do neba. No dobre, tak môžem ísť na spad, odkiaľ som došol. Boosty, healy, nestiaš? Čo to? DBS-ko, boosty, healy, ništa. Mám. Tak, toto zoberiem, ja nechám to tu. Mohli si vám dať extended do piča.
Dobre, pozrieme tieto sklady, to by nám mohlo stačiť. No čo to zas nejde, kurva. Ten self-res nechceš? Ne. Edel nás zase opustil. Nemám držiak na tú humpu do piči. Kompenzátor je tu na ajerko. Asi mi netreba. Extended na SLR-ko. Ale to tu asi tiež není. Asi ne. Mal som ísť asi radšej do toho štúdia. To je hovno. Ešte nie? Nie, choď, choď, ja videl som tú buginu. O! Secret key. Vás? O! Je to veľmi ráre. Je, je. Najvác ráre na svete. O, Keben, daj mi niečo dopredu na tú snajpu. Ďakujem. Dal? Ešte ne. Ale dá však. Mal by. Keď som sa mu tak pekne poďakoval. To hej, no. No, miesto toho mi dal Vektor. Ďakujem. Fuck me. Môžem ísť asi do zóny do piče. Čo? Je to úsek. Toto ešte nič nerobí. Nie, on... To je to daleko. Prevedím. Ústov mám dosť. Potrebujem ešte 9 nové náboje nájsť. Keď máš dosť, tak dávaj. Ešte môžeme nejaký secret zobrať sa s tou. Bez toho? Čo by som kukol? No môžeš, keď chceš. Čo? Po ceste... Po ceste je toť. Na kraji zóny no. Viac menej. Dobre. No je dopredu na snipu som nenašiel nič síce. Nemáš no, dve boosty navyše? Mám. Ďakujem. Ja ti dám za to jeden first date. No. Ale tu. Ďakujem. Mám ešte 13, keby dač. 13, okej. Okay. Som jak ten jeden. Hej no. Čo príde o 8. No. Ráno. Nevydá s benzínom tam. Asi nie, no. Rachotina. Tam si bost. Aj si. Preraciu, jak strašne otáčky dáva. No. Máš to nastavené na manuálne vládanie? Ne.
tak automat je spolahlivý, ak počuješ to. To je ešte ten prvý automat na svete asi. Asi, no. Dobre, už sa blížime, zapneme zvuky. Nech si užijem úchod motora. Najlepší secret, len taký osamotený domček. A máme tu hneď auto, takže easy. Nikto nie je doma. Pustí. Scar? What the fuck, to čo za trash sem dáva? Scar? Gulomet? Hej, gulomet, čo nájdeš normálne na zemi do piči. Dober si ten self-res. Doberiem si českú scope, doberiem si ten self-res. To sú one... Pusti si pobral. Bereme padák, šlo. Letíme alebo čo? Asi hej, dobre, keď máš miesto, zober to. Neviem to zobrať. Piče, tak vyjebem nábe. Obustujem sa ešte. My? Sice môžem dojsť po ne potom. Čo to žere, to bude také? Sedmičky. Takže mám aj SLR-ku, aj toto, takže musím mať veľa. Oh! Solhala pistole. Kde to dáme? No asi, neviem, niekde do kopcov. Konečne by som asi priamo do hentoho, možno sem a priblížiť sa. Dobre. Nejakému domu. Som pripatý. Ty pripatý. Aj no, prepatý. Aj to. Ej. Mali by sme to kúsok. To áno. Alebo to dáme niekde na túto stranu, keby sme nemuseli ďaleko leteť. Tam. Hej, hej. Kľudne pridaj lietadlo. Je troška pomaličky, no. Tipsy, kde ste? Zatiaľ nikto nestrieľa. Nevidím nikoho zatiaľ. No, jeblo ďalšiu zónu. Idem sem na tieto baráky. Jo, ale asi nie priamo, keby tam boli. Sú tu. Aha. Vnútri barákov behajú. Ja som trošku ďal. V tom baráku, v ktorom, na ktorom aha, som tam behal. Poďte, vedeli, čiar. Na prízemí bonku? Som ho videl. Nie. Nie, však to viem, že tu behajú. Druhý, nevím, toho som nevidel.
Aj vo vedľajšej budove, vieš? V druhom baráku na streche. Jo. Gliškára som videl stále pod tebou. Vyskočil cez okno. Išiel vnúka zase do tej istej budovy. Tento už napasoval aj z oného. On je na streche? Hej. By som mohol vieť do piču, len ho nevidím. Nie, on vždy zaleze donútra na schody. Ja tam máš ešte takú kocku, jak ty. Tento som zase videl na prízemí. Lol, rovno pod nohy mi jebol granát. Do piče. Máš ten rez, nie? Ja neviem, či už nejde ku mne nejakým spôsobom. To si robíš piču, to čo mi? Hentou sračkou mi tak vypol. Dobre. Úplne reálne. To ti jebe. Koľko majú tí granáty, ty vole? To ma trafil len do vesty, ani hlavu mi nedal. A totálne ma vypadal. Ja ten bol na druhom baráku, takže... Vaši dobrý tým, že? Není hore na tom. Tiež sa mi zdá. No som aj počul vyliezať. No, ale som počul, že to vydáva iný zvuk. Iný zvuk, práve. Veľmi hýli, more. Zónu mám, klasika. Dobrý, more. Dobre, jadem. Tak hýli suit. Vyhrávate? Úplne. Ja ne. Ja nevyhrávate? Čo vyhrávate? Ja ne. Tak si tam natiahol. Nie. OK. Už ma nevidíš, nemusíš strieľať, what the fuck? Bože môj. Potreboval som ich vesti do piče. Big booty bitches, that's wearing this. Come on, hold up, come to the easy rest. What the fuck, you come here, man? Zahýbeš, tak to nemôžeš sa tam ako mieriš, ne? Aj, strieľa, to tam, kde mieriš. Ne? Dobre, ten je asi inde. Klasika? Prečo tá vesta vydrží totálne? Neviem, keď skončím pesnička, tak si idem asi, ale...
napáliť. Vyhrávam ja, nie, nie? Neviem, musím to ísť dať na nulu.